ťažká technika hasičov prispôsobená na takmer všetky situácie a zásahy. Niekedy sa stane, že hasiči sa s ňou na miesto zásahu nedostanú. Dôkazom toho bol aj večerný požiar v katastri obce Slavošovce pri Rožňave. Chlapi museli ísť viac ako 2 km s hadicami na pleciach pešo. K požiaru sa cez ťažko dostupný terén dostal iba lesný kolesový traktor. Bola pritom reportérka Martina Molčanová. Požiaru boli privolané jednotky nie len zo Slavošoviec, ale aj z Dobšinej a miestni dobrovoľníci. Ťažká technika však nemala vôbec žiadnu šancu dostať sa ku požiaru. Ten sa nachádzal v časti lesa zničenej kalamitou. V stách boli prevrátené stromy. Tie museli najskôr chlapi odpratať. Hustý dážď, terén premočil, cisterny sa šmíkali. Hasiči ich teda museli odstaviť a vyše 2 kilometrov s hadicami na pleciach utekali po vlastných. Našťastie sa pri požiari nachádzal potok, z ktorého pomocou čerpadiel mohli odčerpávať vodu. Zásah trval vyše 3 hodín. Ku kompletnému uhaseniu dopomohla aj vodka. Príčina požiaru zatiaľ presne známa nie je. Podľa lesníka však mohlo ísť o úmyselné podpálenie, ale oheň mohol spôsobiť aj blesk. Zo Slavošoviec, Martina Molčanová, Televízia JOJ.